Mám tvrdú prípravu a vlastne pripravujem sa v OFE. Hlavný tréner Eliáš Kondrič, vlastne jemu som dal do rúk vlastne celú tú prípravu, to znamená, že vlastne aj tú kondičnú silovú časť mám OFE a vlastne ide všetko podľa plánu. Sú tam tie zmeny, že tá kondičná silová príprava je vlastne OFE už na jednom mieste a takisto mám vlastne zmenu v strave. Takže tieto sú dve také kľúčové vlastne body a ešte môžem povedať, že ešte sparingy, že proste naozaj teraz sme tam tak vyskladaní tým, že môžem povedať, že Československo najlepšia ťažká váha, čo môže byť, že proste sme tam 7 alebo 8 takí, že naozaj ťažkí borci, UFC zápasník, KFC zápasník, KSV je KFC. Takže naozaj silní borci. Tie zmeny stravy mám tak, že vlastne mám teraz nejakých 106 kg, keď som začal prípravu, som mal 116, takže troška som sa opustil a stále sa vlastne opustím, keď nemám tú zápasovú formu. A vlastne tú stravu mám nastavenú tak, aby to bolo dobre. A je to dobre, cítim sa dobre, ide to pomaličky dole a to je základ, lebo ja hovoril som veľakrát, že nie som ten zápasník, ktorý odvodňuje, takže stále vlastne s tou dietou schudnem tie kilá, aby som mal aj silu a vlastne ja ten deň zápasu mám len o 3 kg viacej, jak tí ostatní určite o 10. On ma dobíra akože stále, to je úplne v pohode. Viac jak 116 som myslím, že aj nemal nikdy, to by som bol akože moc velikánsky. Ale aj to, že som mal 116, potom samozrejme, keď tá váha začne trénovať, tak to klesá. Teraz vlastne mám, tak hovorím, že 106-107 kg. Takže takto, ale v zápase on bude určite ťažší, jak ja. To garantujem. Na mňa to ani nezáleží, že som vyrysovaný alebo nevyrysovaný, ale proste potrebujem byť, že je funkčný. Takže pre mňa to telo je len taký, že je OK, ale funkčnosť je základ.